podľa mňa dneska. Veľmi dobre ináč. By som vôbec nebol povedal, že v tebe je tento hlas. Áno. Wow. No. Ďakujem ti krásne. Za nič. No teraz čo sa bude diať, kamarát, v prvom kole, že strašné veci podľa mňa. Ale 8 kôl treba upozorniť na to, že tých 8 kôl to fakt nie je málo. Ale tam si treba vedieť rozložiť tie sily. A môže to pokojne tých 8 kôl aj byť. Ono z toho môže byť, že pokojne ťukanka, bam, ale White Gypsy a jeho rýchlosť, takisto Tekiš a jeho rýchlosť. Tu už to vidno. No, už to vidno. To proste máš oči. Dekiš nedošiel hrať. Mimochodom, Dekiš ukončuje väčšinu zápasov v prvom kole, v druhom, treťom. On to neťahá úplne ďaleko. Dobrá práca White Gypsyho. Tu sa bude počítať každý jeden. Dobrý úder, dobrý pohyb. Ja sa stíham akože to spracovávať a tak spamätávať 3 sekundy približne potom, ako niekto vôbec vyhodí úder, lebo to sú... Lukáš Dekiš, aby som bol úplne terminologicky presný. Tesne pred týmto zápasom ešte absolvoval jeden súboj, ktorom zvíťazil. Upravovali sme jeho skore teda. Porazil Jorge Moju, ktorý mal skore 15, vyhral 8 prehier. Predtým neporázaného Dominika Prchala. To je veľký frajer. KO úspešnosť 33% na strane Dekiša v jeho zápasoch. To je pekné percento. No, tak na druhej strane samozrejme je White Gypsy o mnoho rýchlejšie ukončujúcim borcom svojich súperov. Na konte má 6 výhier. No a ten jeho posledný zápas v decembri 23. som neskončil úspechom a ten absolútne záverečný, takže White Gypsy sa môže teraz samozrejme naladiť, ak sa bavíme o tom boxerskom protisvete, pretože my vieme, že White Gypsy porazil Josefa Murina, ale to sa vnímalo ako exibičný zápas, nešiel do rankingov. No, Dekiš troška začína ukazovať to svoje majstrovstvo. Vidíš tam rýchlosť. Je aktívny, no. No. White Gypsy fantasticky zareagoval. Dobrá! Toto bol krásny prehľad v tej situácii na strane White Gypsyho. To sú tukanice, to je naozaj veľká škola boxu. A Gypsy tam povoluje. Dekiš trafil dobre. Bol tam spodok, ktorý určite cítil. Spodky píšu. Už teraz píšu tie spodky. Pravím, ono niekedy to naozaj až nevidno. Tak je to rýchlo, že to niekedy až nevidno, preto môže niekoho prekvapiť. Že po údere príde nejaká komplikácia, ale bol tam.